Dobrý deň, páni. Tak my sme využili ten prvý polčas vietor v chrbte, kde sme dobre dostupovali superových hráčov, vytvárali si šance, dali sme dva góly a ten druhý polčas sme prakticky Trenčín nepúšťali do nejakého súvislejšieho tlaku, dobre sme vyhrávali sme osobné súboje, boli sme stále nebezpeční, takže ja si myslím, že zaslúžené víťazstvo 2-0.